žiaci 3. A sme tiež pre vás pripravili krátky program. Bude sa skladať zo zručností a vedomostí, ktoré sme najmä nadobudli na regionálnej výchove a na anglickom jazyku. Ako prvý sa nám predstavia Nikolka Hanzová, Kristinka Varčanová, Ačko Pentek, Ačko Bielon a Martinko Čurgari. Chcete podľa kliačacej povesti, prečo sa Kriváň volá Kriváň. Mamička, my by sme chceli ísť do lesa na jodu. Máme na ne veľkú chuť. Môžeme ísť? Pustíš nás? Pýta sa nesmelo Anička svojej mamičky. Bráček Jurko sa skrýva sestričke za chrbtom a čaká, čo na ich prosbu povie mamička. Samozrejme, že vás prosím, je pekný letný deň, jahodky už iste budú krásne, veľké a dozreté. Ale dávajte si pozor, lebo les je zradný. Odpovie mamička. Mamička, ďakujeme a neboj sa, vrátime sa ti živí a zdraví. Potešili sa deti, vyboskávali mamu, zobrali si košíček a vybrali sa do lesa. Cesta im pri speve a veselom rozhovore rýchlo ubiehala a ani si neuvedomili, že prišli do doliny. Okolo potoka, ktorý dedinou pretekal, rástlo množstvo lesných jahod. Deti od šťastia zvýskli, čupli si kukričkom a oberali jednu jahodku do košíčka, druhú do úst. Po čase však vyzbierali všetky jahodky, ktoré rastli naokolo a rozhodli sa zobrať ďalšie plody na druhej strane potoka. Ten bol však po nočnom daždi väčší ako obyčajne. Aničke sa ho podarilo preskočiť hravo, ale Jurko sa veľmi bál. Neboj sa, Jurko, len sa rozbehni, poriadne sa odráz a skoč. Ja ťa chytím, len smelo. Pozbudzovala ho Anička. Anička, ja spadnem, určite si ublížim. Kričal Jurko so strachom Aničke. Nespadneš a neublíži si, ver. Posmelovala ho sestrička. Jurko teda nabral odvahu, rozbehol sa, odrazil sa, skočil a dopadol rovno do potoka. Poranil si nohu, veľmi plakal. Anička, pomôž mi, nemôžem stáť, bolí ma nožička. Prosil Jurko Aničku a plakal od bolesti. Anička sa chcela k nemu priblížiť, ale pre veľkú vodu sa nedokázala k nemu dostať. Skúšala rôzne možnosti, ale nedokázala sa k nemu dostať. Celú túto tragédiu sledoval najvyšší vrch blízkeho pohoria. Bolo mu deti veľmi ľúto, nevládal sa dívať na ich trápenie. Preto sa rozhodol, že zasiahne. Zohol sa, vytiahol chlapčeka z potoka a položil ho vedľa svojej sestry. Deti ostali veľmi prekvapené z nečakanej pomoci. Pán vrch, ďakujem, bez vašej pomoci by som sa asi utopil. Poďakoval sa Jurko. A ja vám veľmi pekne ďakujem za záchranu môjho brata Jurka. Sme vám vďační, že ste nám pomohli. Povedala tížko Anička. To nič, milé deti, urobil som to rád, najmä slúbte, že na budúce budete pozornejšie. Áno, na budúce si už budeme dávať o mnoho väčší pozor ako teraz. Slúbili deti. Potom sa osušili. Anička ošetrila Jurkovi ránu na nohe a pobrali sa dozbierať jahodky. Podvečer pribehli domov, kde ich čakala ustarostená mamička. Deti jej vyrozprávali celý neuveriteľný príbeh a unavené hneď zaspali.
krížok, ostal krivý a dali mu meno Kriváň.